Čo na nás hovorí tak zbora, že Rich Vargas prostá. Na všetkých trollerov, ktorých tu vidím. Hovor za seba. Trolejbus. Menovite. Ďakujeme Kokimu za peknú prednášku. Ďakujem za poslucháčov. Včerajšiu, za Tweetyho privetivosť, že nás nezabil pri tom bordeli včerajšom. A za všetko proste. A hej, za tú úžasnú Lunar, vlastne full epic. Ale mám doma ja? Alebo si zozdal? Čo? Zobral som. Well, tak buďte zdraví, tak i ja budem. Na zdravie. Čau. Takto blízko, čo tu sme. No a vodiči. Si blízko, Ostro. Dobre, Cheers. Cheers. Na zdravie. Tí, čo sú blízko. Však... A do kríža a bacha na to, však to sa celé dojebe. Môžeme potom od znova. Zdravie.